Prtkol si svin. Čau ľudia, ja som Molar123 a po dlhej dobe idem si natočiť video. To je deck môj, vlastne. Nie je normálny, to som skúšala iba jednu takú vec, že ako by sa hralo s najdrahšími kartami z celej hry. V tomto videu si urobíme vlastne Sneaky Golem deck. Takže ako prvé mesto Sneaky Golem, to je jasné. A teraz ideme, počkať, dáme takto. Už som dal toto, mirror. Toto. Napríklad ešte na výšku spelňaky. Dáme hreč. Takže ideme na to. Sneaky Golem deck. On je hneď potom. Tu som dal len takto fire flip. A máme ho tu. Som dal ešte elektro. Som trošku šiel na tú väžu hlavne. Vidím si žiadny niečo. Nie. Do druhých goblinov. Fajtujte. A teraz môžete vidieť. Oj, typek si zdal hity. Ale máme Sneaky Golem. Poď. Yes. Máme rage. Sneaky Golem si nahituje teraz. Poď. Tak to budú hitiky dosť. Tým časom máme druhého Sneaky Golema. Ty vole. Prvá výhra. Sneaky Golem deck. Jeden Sneaky Golem má 3 krány dole. Teraz som urobil ten... mám tu taký trošku opening. Fakt, že... čo mi teraz z tejto truhly spadne, tak dáme si do deku. Koň. No tak to neviem, jak si dáme do deku. Som to starý radšej. Úplne tieto si potom kleniem. Poď. 2, 3. 4 neboli 3. Čo mi padne, tak bude do deku. Freeze, OK. To je freezik. To je freeze, by som dal na miesto Sneaky Golema. A teraz čo sme mali v shopu? Toho som dneska poklemoval, iba pozrieme. Takže bowlera, lighting, takto veci, takže dáme si toto preč. Kde sú nejaké veci? Bowler. Teraz lighting, alebo ty. Lighting. Čo sme to tam ešte mali ľudia? Pozrieme sa. Goblin Giant a Demolition Anthem. Demolition, čo vlastne mám? Dobre.
A teraz by som dal goblina. No som teraz naša Sneaky Golema by som nedával. Že dal by som iba jednu odtiaľto. Klem, si prečo nie. Tam je teraz na upgrade. Oh. Mal som, nie? Upgrade, no, neviem teraz rašiť. Teraz ideme troška pozrieť. A čo je teraz za evolúciu v deku? Tom dá. A Baby Dragona, takže Baby Dragonika by som mohol dať. Baby Dragon. Teraz, čo zase určíme. Napríklad, dal by som princa, ale mám hľadovku princa. To bude celkom counter. Princ. Je. Princeznička. A ako posledné. To je na Inferno Dragona, dal by som na Inferno Dragona. Takže toto je môj deck, nie je najlepší. On je zase najhorší, takže ideme na to. Ideš hneď útok. Tak to sú damage free. Čo robí? To nervá? Free damage. Dal by som tam ešte tohto. To je bombera. Bomber. A to už dobre obranené. Bowling. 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 Počkám sa na princa už freeze. Nemôžem trašiť, ja to dám Baby Dragona. Teraz princa. To má spouží, ale veže záležú. Veže záležú. Veže záležú. Nie. Veže záležú. Bomber. OK, damage máme dosť. To by som dal bowler. Sam sa princ, poď. Nestiho. Razbeni sa to dáš. Freeze. Nie lighting. A ešte podobný. Lighting. Ten sa mi zaobal. Ohne, počuť tak vypíšená. Tam položené. No nič, bro. Bowler. Bulik. Dark Princa. Půjď jak sviňaka. No. Ano. Ale je to plný. Půjď! Bye. Oh ne! To ho nezabilo. Nie! Ja, že ho to zabije. Dobrý deck. No nič.
Toto video bude končiť už. Jednou výhrou, jednou prehrou. Takže tak. Po dlhej dobe sme vydali, takže nie nejaké bombastické. Teraz nebudem celkom dlho chodiť zase do školy, mám rozčatú brádu. Mi ušili. Basic si upgradeujeme. Glider. A ešte by som vám ukázal, že v normálnom, že kde som, nie som nejako ďaleko. Toto je môj deck. Takže je to taký henten. Alebo mám tu ešte môj druhý obľúbený deck. Hej, toto je on. Toto, alebo moja sedmička. Takže tak nie je ešte, či je toto, nie tento. Toto je zase nejaký divný. Takže nič ne. Toto je môj oficiálny deck, toto je moja arena. Teraz som celkom v spáde. Moje karty sú ktoré? Žiadne. Žiadne. A bubny. A toto je taký tam. Troška čivky. To už ma to mi zabilo. Takže to bude konec videa. Čaute.